V rekreačnom areáli na Aliaške sa odohral bizarný incident. Na končiari sa objavila do snehu narysovaná masívna kresba mužského pohlavného orgánu, ktorú neznáma skupinka lyžiarov vydupala v snehu pod rúškom noci. 100-metrový obrázok orgánu bol viditeľný pre všetkých návštevníkov, čo manažera areálu znepokojilo a preto na miesto vyslal záchranársky vrtuľník. Služba, ktorej zamestnanci zvyčajne sprevádzajú lyžiarov, dostala špeciálnu úlohu. Sprievodcovia sa obrovskú kresbu pokúšali rozdupať a ušetriť od nej zraky návštevníkov. Keďže však vytvorený obrazec bol mohutný, konečný výsledok snahy záchranárov bol taký, že orgán v snehu získal navyše aj ochlpenie. Ja som si to snažila predstaviť, ale tam nesiahajú moje. Vy, hovorte vy. Ja musím povedať tomuto, že ja som sa zúčastnil, jeden náš známy, nebudem ho menovať, aby som mu teda neublížil, lebo to je verejne známa osoba, organizoval svojho času na narodeniny Andreja Danka takzvaný beh Andreja Danka. A to sa tak rozšírilo, to sa zvolávalo na Facebooku a normálne sme prišli na jedno miesto všetci pod, teda do Karlovej vsi, tam je taký kopec a ideme behať. Obrovská masívna účasť. Poenta toho behu bola v tom, že na začiatku ste si zapli ten GPS tracker a tá trasa bola vymyslená tak, že keď ste ju dobehli, tak ste vlastne v mape Karlovej vsi nakreslili krásny, obrovský, ako tu opadané, pipíš. To je na... To... A teraz počúvajte, ja si bežím, tam sme sa tam bavili sranda, zrazu pozerám a vedľa mňa beží taký typek, normálne oblečený, slovenská vlajka, taká čapica, tu odznak prilepenie. Zrazu, že tento zobral túto recesiu do dôsledka, tak hovorím, že vy ste to zobrali akože aj so všetkým tým, čo mám. Že, no však, to je pekná vec, nie? Hovorím, že čo je pekná vec? No, že sa takáto vec na počas Andreja Danka organizuje. Ja hovorím, čiže vy akože viete, že on... No však, ja som pozeral, že je beh Andreja Danka, ja volím SNS, odkedy môžem voliť. A viac takýchto akcií, aby mladí vedeli to vlastenectvo. A tak som si ho predstavoval, ak on došiel domov, asi vypol tú aplikáciu a sa pozrel, že čo nakreslil. Ešte to býva? Nie. Že by sme si išli zabehať, keby náhodou ešte. Ale bolo by veľa kandidátov na premenovanie tohto behu. Dojde domov, pozrie. No aha, logo SNS. Ale keď aj teba počúvam a vôbec, keď toto sledujem, ja sa vopred ospravedlňujem všetkým utlocitným dámam a tak ďalej. Ale keď tu čítam mužský pohľadný orgán 100 metrov, vrtuľník záchranársky, išli ho rozdúpať, to sú tak drastické veci, áno, získal ochlpenie a pipíš, povedzme si to otvorene, priatelia, veď to vypípaj, je to k***na, no. Ale sme sa báli, čo dámy vpredu sa už tak prihrbili, že dalo sa to, no, však sa to vypípaj. Ale 100 metrový, to muselo dať roboty, to muselo dať organizácie, však to je jak stavba cikurátu, proste pyramídy, len v tomto prípade holí oni z toho. Ale som počul, že ak by sa tento incident opakoval, tak tá záchranná služba predá ten vrtuľník, lebo ten im je zbytočný v tomto prípade, a kúpia ratrak. A ten ratrak sa bude volať Zmizik. Ja viem, podľa mňa to je zaujímavé, lebo ja by som typoval, že presne takýto signál sa budú snažiť vyslať lyžiari našich štredích lyžiarských ostatným spoluobčanom, aby vedeli, čo ostane po týždennej dovolenke u nás. Takže holí... Ale do kozmu, keby že to pošlo ešte takýto signál. Hovorím, že nezahrávajme sa s týmito srandičkami, lebo si predstavte, že prídu mimozemšťania a sa pozrú a to z toho vesmíru musí byť vidno, takýto... No. A si povedia, že pozri sa, to, čo majú radi, prinesme im, vieš? No. Ja, Bože! Toto by sa na Slovensku nemohlo stať, tam v Kamčatke, či kde v Aliaške, nech sa páči. Toto keby bolo u nás, bolo by to nebezpečné, najbližší voľba, aby ho zvolili.
Počúvate, no je... Reklama na ktorého politika to bola vlastne. Univerzál. No. V každom prípade je neuveriteľné, nie, že čoho sú ľudia schopní, že čo ich tak vie naozaj vieš, pod rúškom ešte? Noci. No. Že to bolo v zime, jaký by bol v teple. Počúvať. A však to je tá recesia, aj ten, čo urobil ten Angličan nad letiskom, napísal na svoj dom obrovskú, že welcome to Luton, že vítajte v Lutone a to vlastne nie je tam vôbec. Že to je úplne iné letisko a ľudia si myslia, že letia inde. Taká recesia, tak urobil. Ale... Tiežko. No. Ale sú schopní ľudia naozaj všetkého. Pod rúškom noci sa to dá ľahko, hej, lebo si myslia, že nevidia a ráno svitne veľký. No, milí priatelia, pod rúškom noci, lebo už končíme, ako som naznačila, sa dá robiť všeličo. Naozaj máte veľa lepších možností, ako túto, čo som to tu prečítala, nielen pod rúškom noci, ale aj pod perinou napríklad. Veľa milých možností. Nech sa rozhodnete robiť čokoľvek, v každom prípade vám prajem, aby vám to vyšlo. My sa budeme vidieť a počuť opäť o týždeň, vo štvrtok. Majte sa vtedy veľmi dobre.